Reportáže z podujatí, rozhovory so zaujímavými ľuďmi či pozvánka na cyklistický piknik. Aj to prináša júnové číslo časopisu Naša žilinská diecéza. V novembri minulého roka sme oslávili 25 rokov od Nežnej revolúcie a začali sme písať novodobé dejiny našej krajiny. Má katolícka cirkev na Slovensku nejakú víziu pre ďalšie pôsobenie v pluralitnej spoločnosti? Tejto otázke sa venujeme v úvodníku Zdena Pupíka. Spolumajiteľ žilinskej firmy bol jedným z iniciátorov domáhania sa svojich práv i peňazí ešte vtedy, keď problémy súvisiace s váhostavom nevyplávali celkom na povrch. O svojich problémoch a tiež nevymožiteľnosti práva nám porozprávali podnikateľ Jozef Válek a zástupca podnikateľov a živnostníkov Peter Belínsky. U našich severných susedov je už niekoľko rokov tradícia podujatia Poľsko tancuje pre pápeža. 18. mája tohto roku by sa Ján Pavol II dožil 95 rokov. Viac o podujatí vám prinášame v rubrike Deň S. Na Slovensku v súčasnosti nie je kláštor najstaršej vetvy rádu svätej Kláry, ľudovo Klarisiek alebo chudobných sestier svätej Kláry. Slovenské sestry žijú v spoločenstvách v zahraničí. Jednou z nich je aj rodená Žilinčanka, sestra Veronika Karafová, ktorá pôsobí v kláštore pri nemeckom Paderborne. Vo svete našich detí nikto nemá takú moc, ako ich rodičia. A byť dobrým rodičom, to dá naozaj zabrať. Navštívili sme tiež jedno zo salesiánskych stredísk v Novej Dubnici. Veriaci z farnosti Lednica si zaspomínali na svojho duchovného otecka, kanonika Štefana Samáka, a o silné svedectvo sa s nami podelila rodina Bandlíkovcov, ktorá prešla veľký kus cesty a prebdela nejednú noc. V časopise nechýbajú pozvánky na pripravované podujatia, púte, pravidelné rubriky ako Kam na výlet, Detský kútik, recepty sestry Kristíny a v rubrike Dvaja z jedného páru vám predstavíme manželov Bašovcov z Púchova. Prajeme vám pokojné čítanie.